Moja disciplína počas zranenia sa absolútne nezmenila ako počas normálneho režimu. Je skvelé sa na chvíľku zastaviť a vyhodnotiť si niektoré veci, ktoré sa už stali. A moment, na ktorý sa sústredím a ktorý chcem aj docieliť, je cítiť sa voľne a dostať sa do tej tzv. Flow. Pamätám si moment, keď som si zbehol pod líniu a chcel som preniesť ťažisko hry. Po niekoľkých minútach strávený na zemi na ihrisku sa mi podarilo za pomoci trénerov ma dostať na striedačku a tam som už cítil, že je fakt niečo zlé. A týmto obdobím som si už dávno prešiel a teraz nastala nová výzva. Pri každom takomto zranení sa ja cítim úplne pokojný a neprikladám takú dôležitosť tomu momentu, ktorý sa momentálne deje. Vždy si to snažím vykladať nejak pozitívne a nebrať to nejak vážne. In the city, remember you used to drive fine. I pick up whenever you call. In the parking lot and A pri tomto zranení to bolo podobné. Myslel som si, že do pár dní budem opäť schopný trénovať naplno. Ale opak bol pravdou a ja vyše mesiaca som s tým bojoval tak, že som viac menej ani nevedel, čo s tým je. Bol som u rôznych lekárov alebo fyzioterapeutov a 90% z nich mi konkrétne nevedelo poradiť, ako mám ďalej postupovať. Navonok to tak nevyzeralo, ale vo vnútri mňa ma to veľmi ubíjalo, pretože som nemohol vykonávať tú moju hlavnú alebo najdôležitejšiu rolu, čo je hranie futbalu. Nedá sa povedať úplne, že som nejako strácal tú svoju identitu a cítil sa zbytočne, ale mal som rôzne pochybnosti o sebe, že niečo strácam a myslím si, že toto je presne ten moment, ktorý každý futbalista pri zranení pozná a táto emócia nás najviac trápi alebo ubíja počas toho zranenia. A najťažší moment asi je to, že každý deň nejak postupuješ, robíš nejaké veci, ale nevidíš výsledky možno o týždeň a možno ani o mesiac a nevieš, či dobre smeruješ a presne v mojej situácii to bolo tak, že som nevedel, čo konkrétne mám s tým kolenom a keďže mi nevedel nikto nejako špeciálne alebo konkrétne poradiť, tak nevedel som, či postupujem dobre v tých krokoch a toto bolo asi tak na tom najťažšie a toto ma asi najviac ubíjalo, keďže som nevedel, kam smerujem a či vlastne idem tou správnou cestou. Moja disciplína počas zranenia sa absolútne nezmenila. Počas dňa to vyzeralo tak, že som absolvoval buď jeden, niekedy aj 2 tréningy. Stále som sa snažil nejak posilňovať a udržiavať tie svaly v nejakom tréningovom cykle.
Toto zranenie ma naučilo jednu vec, ktorú som si počas toho uvedomil, a tá vec je, každému jednému z nás počas života niekto alebo niečo privádza do života určité prekážky. A ja som si to vysvetlil z toho pohľadu tak, že je to nejaká skúška. Skúška predtým, ešte ako sa dostanem do tej svojej cieľovej destinácie, tam kam smerujem, to kvôli čomu trénujem, kvôli čomu makám, a je to nejaká skúška ešte predtým, aby som si otestoval, či naozaj tú svoju cieľovú destináciu, kam smerujem, fakt chcem, a som ochotný podstúpiť rôzne kroky len kvôli tomu, aby som sa fakt tam niekedy dostal. A vnímam to z toho dôvodu, že je to len nejaká skúška, ktorú ak prekonám, som o niečo silnejší, aj keď neviem, kedy sa mi to podarí, ale viem určite, že vždy takúto prekážku chcem prejsť a raz sa mi to podarí.